Zdravím vás pri Far Cry 2. Ja som to hrával ešte predtým a dám si pokračovať v hre. Čiže načítava sa nám nejaká dedinka. Ja tomu hovorím, že rómska dedinka. A ideme na to. Čakáme, kým sa nám to načíta. Musíme ísť rozbiť voľaké čerpadlo, či čo? Som čítal. A musíme počkať, kým sa nám to celé načíta. No, čiže sme tu v nejakom dome, máme pištole, všetko máme. No, takže zakopeme, oni nám otvoria. Takže tu máme, zdvihneme náš iPhone 5 a počúvame, čo nám hovoria. A pozrieme si mapu. Čiže my sa máme dostať na to červené, dobre. Takže, uhnitý žebrak. No, utekáme. Máme škorpík. A ideme smerom k autu, len teraz. A tam hore je. Máme tu fajnové pištole. Mi to baguje. Takže, máme tam mapu. A musíme ísť na to červené. Čiže tady to. Ale ináč máme to auto Lamborghini najnovšie. Čiže vám ho odporúčam kúpiť. Aj cigáni ho sponzorujú. Ideme ďalej. Tady to. Nejaký most. A tam je ďalšie Lamborghini. Takže otočíme sa na tejto cestičke, kde chodievajú jeleni. A vydáme sa na tú rómsku dedinu, ju tam rozstrieľať nejaké čerpadlo. Máme sexy boty Nike. Takže tu je tá rómska dedina. Na tu. Už nám nadávajú. No, skúsim ich zraziť. Terrorist win. No, moje vodičské skúsenosti sú dobré. Trošku si zaplávame, ale zabudol som si plavky. Ježiš, skoč, ty degeš. A tam je ďalšie auto. Prepačte, že tento debil tuto skočil. Jaká čistá voda. No, takže ideme na ďalšie Lamborghini. Je tu veľká hudba, čiže to sa mi nepáči. Takže si bereme pištol už. Sakra. Niekto tam je. OK. Čiže si prebijeme. Takže ideme do auta. OK. Ideme ďalej na našom Lamborghini. Tady je to. Ja ti Nike som si konečne kúpil, vidíte? Takže, ideme ďalej. Tak, no. Ideme. Tady to. No super, a teraz som sa
A nestratil. Oh shit. Vidíte, ten dosah motora má to 1000 koní. Neserem na auto. Už sa mi z neho dými. To je zase z Made in Číny, som zabudol. No okej, takže sereme na to. A ideme... Máme look ako správny. Takže pozrieme si mapku. Fuck, kde sú? Fuck. Tak. Toto chcem, bracho. Toto je najnovší Jeep 208. Sony Xperia Z1. Ja to je telefon, počkajte. Ideme ďalej. Mapa nám ukazuje, že kade máme ísť. A nikoho sme ešte nezrazili. To čo? Akože, čo sme to za ľudí, že sme nikoho nezrazili? Teraz musíme zavočiť do tejto pustiny. A musíme sa dostať tam hore. Čiže vystúpime z nášho Lamborghini. To mi bude chýbať, ale... Ja tu môžem ísť! Jo, bracho, no tak toto auto chcem. Toto auto potrebujem. No. Takže tady pôjdeme inakade. Počkajte. Ideme... Woohoo! Naši to je väčšia prča. Jak kolotoče. No. Dostali sme sa niekde ďalšie dediny rómskej a nabúrali sme. Ideme dopredu. Ježiš, aké pneumatiky. Tu robia nelegálnu skladku a vypalujú pneumatiky. Tam máš ty svina. Toto som už chcel dlho urobiť. No, už dochádzame do tej rómskej dediny. A ideme na gulometík. Moja špecialitka. Fakt. No. Zabijeme hentoho šuraka. Ty kokos, nič mu neurobí gulomet. Pozrieme si ešte mapu. Dobre sme tu. Takže... Takí indiáni sú tu, takže napalím to s týmto mojim hamrom do ich rómskej dediny. Po novom sa to volá Hammer, keby ste chceli vedieť. OK. Čiže... Fakt, no idú po mne. Ale ja to musím vedieť. Do nich vyhovada. OK. No. Takže nič tu nie je a... Teda je, ale... No dosť ďaleko som od toho miesta. Takže ideme do toho Hamra. Ináč dosť mi to na tom Outlaste sekalo a tu mi to neseká. Takže utekáme ďalej. No. Zrieme si mapu. Smerom tady, takže... sa musíme držať mapy. Inak to čerpadlo nikdy nerozbijeme.
Čo robíte, debil? Tak si prebi, ne? Takže je tu dosť veľká palba. Ty kokos. Si musím normálne, že prebiť. Tu je to čerpadlo. Heka. Tak sa to má. Čo mám robiť? Asi rozpílovať to čerpadlo. Fuck. OK, takže musíme ísť ďalej. Zeberieme inú zbraň. Musíme vyskúšať. Ty prča. Kosíme trávu. Toto by som urobil voľakomu, koho ale z duše, že nenávidím. A my vieme, no. Taký cigany. Fakt, kde je? Za mnou. Dobre. OK, ideme ďalej. Utekáme jak Spider-Man a... Fakt, kde bol? Čo mi tam bliekalo? Nemám naboje, fakt. OK. Ideme ďalej. A už sme asi tú úlohu splnili. Áno, teraz môžeme ísť preč. Takže utekáme s môjim hamrom. No, takže kúpili sme si aj ďalší hamer. Kde mi tady to vyskočiť? Tak pôjdem ďalej. No. No, a teraz by som to zasekol, fakt. Aha. No, dávaj. No, nechce mi tam vyskočiť, nevadí. Serem na ňo. Ale kam mám ísť? Neviem. Pôjdem naspäť do našej dediny, keby viem, kde to je. No. Takže neviem, jak sa tady to mám prebojovať ďalej, veď musím to nejako obísť.
Konečne si zoberiem mačetku. Áno, postrčíme náš hammer týmto hammerom. Jaký legálny nápad. Fakt, asi vláde to nejde. Počkaj, aj tady to sa dá dať. Už. Fakt. Ježiš, ja som dement. Všetky možné cesty si zablokujem. Len tí, čo sú najlepšie, tí mi akurát stopnú cestu. A len sa dosadaj. A mňa sa nechce spešovať. No. Takže, tuto vláde by som mal mať svoje vlastné auto. Ty kokos, je vlastne zadýchaný. No. OK, takže ideme ďalej. Len mne sa nechce ísť zase pešo. Takže ideme ďalej. A, tam je náš hammer. Len neviem kam mám ísť. A ideme preč. Rýchlo, zdrhaj. Dobre. Aha, tam je cigan jeden. No. Nebojte sa, nikomu sa nič nestalo. A ideme ďalej. Brum. Takže konečne som si kúpil svoj vysnívaný hammer z rok 2005. Nemám k tomu čo dodať. Neviem, kade idem. Tam niečo je. Nejaký mikrofón. Daj sa pozrieť. Oh my god. Jemu sa otočí hlava, neotočí. Tak nič, o 180 stupňov. Pretože potom by to bolo úplne že nereálne. Ježiš, zase nevíš šoferovať dement jeden. Takže ideme ďalej. Go. Go. Woohoo! Gusenicová dráha. Nejaký cigani, dáme čeláka. Fuck. No, teraz zase budeme... debilon akurát teraz prebíja. Ježiš, debil, však si prebíš. Aha, ten sa skova. A kamaša tam nechá. Tomu sa hovorí opravdický kamoš. Fuck. Dobre. A ideme ďalej. Nikto ste nič nevideli, okej? Otočíme sa a ideme ďalej. No. OK, takže za chvíľu to už skončíme, pretože to natáčam dosť dlho. Nebola tam žiadna dobrá palba. Možno na budúcej časti bude.
Ale ešte sa skúsime mrknúť, či tu nebude nejaká dobrá palba, kde by som veľa koho mohol zaraziť. Takže tu je nejaký. Jaj, a nevie, kde má stať. Oh, fuck. No dobre, je to parba. Palba, že parba. No, takže teraz nám pomôže táto hračka. Dobrá palba, tomu hovorím. Tu čo, drží? Aha, ja som zomrel. Aha, niekto mi pomohol. Ďakujem ti, dobrý priateľu. Ježiš, no rozhýb sa. No a poď. Oh shit! Ďakujem, bracho. No. To čo je? Poď sem, no, bracho. Tak čus. A díky za pomoc. Poď so mnou. Tak dobre, ahojte. No. Ešte jednu palbu by som si dal a už to fakt ukončím. Vidíte, sú nové bratislavské cesty. Aha, tam je ďalší. Zmrd jeden. Tam máš. A ešte. Nikto nič nevidel. Takže dobre. Končíme s našim hraním. Aha, mapa. Ježiš, ja som debil, ja som si celú tú dobu nevedel. Takže ideme tady to. Oh my god. Čak to na Google Maps to akože není. Je tam mám ísť. Už som to pochopil. No takže toto sú nové Google Maps. A už fakt budem končiť. Aj sa dostanem do našej dediny. Cigánskej. Ježiš, ešte aj ty ma tu ser. Počkajte. Aha. Musím ísť po tejto ceste. Takže už sme sa mali dávno otočiť. Neviem, čo tu je. Sa to dá asi uložiť. Kde je tu kto? To je profík. Tylka! To je nová plazmovka LG. Serem na ňu. Dobre. Takže končíme dnešnú epizódu. Ja vám ďakujem, že ste si zhľadali toto video. Nezabudnite odberať. Ak áno, tak ak sa vám moc páčilo, tak like, ak nie, tak nedávajte, mne to úplne jedno. Mám to úplne Ešte si laškame. Dobre.
Takže či túto ukážku uložiť a pokračovať. Ale my to už stopneme, takže koniec.